Ale jedine, čo by som chcela, na poštu onej. Bezbariérový prístup? Áno, s kočíkom, aby sa mohlo chodiť a tuto po schodoch cez potok. Ale ináč v pohode, ja som spokojná. Aj keď som sice má veľa nechodím, ale som spokojná. Tak začala by som tým, že áno, mesto rekonštruovalo centrálnu mestskú zónu, ale vlastne sú tu nejaké normy, kde vlastne, ktoré nedovolujú, aby sa v takýchto častiach, ako sú tieto oblúkové mosty, napríklad tu oblúkový most pred mestským úradom, oproti teda reštaurácii, dával nejaký taký ten nájazd. Z toho dôvodu, že vlastne ten stupeň je taký by bol, že vlastne by bol možno problém, ani nie možno s tým kočíkom, ale pre vozičkárov, že by vlastne mohlo rovno behnúť pri tej väčšine opatrnosti pod nejaké auto. Je to, však vlastne sú vybudované teraz chodníky, hej, takže ja viem, že mamičky sa taktiež ponáhľajú dakedy, ale z tej bezpečnosti by mali asi využívať chodníky, ktoré sú momentálne dostupné. Mesto vlastne urobilo bezbariérový vchod do mestského úradu, klientské centrum vybudované je, napríklad aj knižnici, aj keď nie je bezbariérový vstup úplne, ale knižnica sa vlastne posunula o jedno poschodie nižšie, aby teda pre tých starších a možno ťažko chodiacich vlastne mohli ísť plynulo do knižnice. Tak. Čiže mesto neuvažuje určite, boli také požiadavky aj zo strany vozičkárov, ale fakt, že kvôli tej bezpečnosti tam sú nejaké normy a jednoducho nedovolujú, aby sa dávali takéto nájazdy na tieto schodíky, lebo ten sklon je taký, aký je. By musel byť veľmi strmý teda. Bolo by to veľmi strmé určite. Alebo teda zasahovalo by to do komunikácie. Aj do vozovky, aj do komunikácie, áno. Z tejto strany určite, lebo to je vlastne cesta druhej triedy. Je to iné, hej, možno na ulicu Májovú, že kde to je. Alebo pred reštauráciou smerom na parkovisku, tam by sa eventuálne dalo spraviť, lebo však tam je tam je miesto. Tam je chodník, ale potom čo z druhej strany. Tam zase je, tu od reštaurácie hej, kabina je chodník, tam by to mohlo eventuálne plynulo, ale čo na druhej strane, kde je ulica Dolná, kde by to vlastne tiež asi to výškové nebolo vhodné. Takže odporúčaš využívať tie, dá sa povedať, dva veľké cestné mosty, hej, ktoré sú. A preto je vlastne aj tento centrálnej mestskej zóne je širší oproti tomu, čo bolo v minulosti. Ak si teda všimli, že vlastne aby mohli tí vozičkári alebo aj tie mamičky s tými kočíkmi prechádzať a vlastne miniať sa s chodcami. Mhm. Takže v podstate nič už viac robiť nebudete, čo sa týka bezbariérovosti. Nie, pokiaľ na vedomosť, tak nie. Prevádzka pošty Žarnovica sa nachádza v prenajatých priestoroch, preto je potrebné riešiť všetky zásahy s prenajímateľom. Oslobili sme ho už minulý rok, kedy prislúbil, že vybuduje bezbariérový vstup do priestorov pošty a zároveň, že zabezpečí minimálne jedno parkovacie miesto pre imobilných občanov. S rekonštrukciou budovy začalo počas leta tohto roku a súčasťou je aj zabezpečenie bezbariérového prístupu. To by malo byť dokončené koncom roka 2017 a do konca roka 2016 by mali byť dobudované parkovacie sloby a garáž. Vybuduje majiteľ budovy bezbariérový prístup na poštu? Áno, majiteľia budovy plánujú splniť požiadavku nájomcu, to je Slovenské pošty, a taktiež obyvateľov Žarnovice vo veci vybudovania bezbariérového vstupu na poštu. A kedy zhruba, viete mi povedať? No, realizácia je plánovaná na približne prvú polovicu roka 2017. Všetko záleží od termínu vydavenia potrebných úradných povolení na stavbu, keďže bezbariérový vstup je súčasťou nejaké väčšej investičné akcie, ktorú pripravili majitelia v rámci tejto nehnuteľnosti a priľahlého pozemku najbližšej budúcnosti realizovať. Uh-huh. A čo to bude, ako to bude vyzerať, teda aké technické riešenie tam teda zvolíte? Tak bude to len klasická, v podstate zošikmená, vybetonovaná plocha s nejakou vhodnou povrchovou úpravou, napríklad dlažba a plus samozrejme zábradlie. Čiže klasika. Dobre, už keď teda vás mám na linke, bude majiteľ teda tej budovy, myslím, niečo ešte iné prerábať alebo budovať tam na tej alebo pri tej budove? To je, ako som v podstate naznačil, ide o väčšiu investičnú akciu, kde tou hlavnou časťou bude vybudovanie garáži v zadnej časti objektu, ktorá bola vlastne prednedávnom zbúraná. A to bude tie garáže ako pre verejnosť? Či to pre seba nejaké? Áno, budú k dispozícii pre verejnosť. Predpokladám, že
na predaj, na prenájom, to neviem, to sa ešte musí majiteľia vyjadriť presne tieto záležitosti. Čiže nejaké väčšie garáže, myslím tak, akože viac garáží, že to áno, nebudú len počet garáží, áno. Že to nebudú len dve, hej, že nie, dobre. Väčšie, oveľa väčší počet. Dobre, takže ďakujem za tieto informácie. No, poriadku.